Takže zdravím všetkých, kto by nevedel, moje meno je Adam a pred 3 mesiacmi som sa vlastne stal majstrom Európy v mladších junioroch v kategórii Classic Bodybuilding. Aktuálne máme 5 týždňov do majstrovstiev sveta. Už teraz som sa zobudil, že by som mohol vlastne točiť na YouTube a že nejako to tu trošku rozbehnúť. Chcel som točiť aj jarnú prípravu, ale všetko, čo som natočil, tak proste myslel som si, že tam rozprávam ako jebnutý, takže som radšej nič nevydal. Nechcem ani nič sľubovať. Video vyjde až pozdejšie, keď už budeme pri majstrovstvách sveta. Vidím, či sa mi podarí natočiť viacej epizód a pokiaľ áno, tak vám to všetko postupne vydám. Toľko k tomu a teraz ku príprave. Aktuálne sa prechádzam trošku v prírode. Potrebujem tam nahrabať nejaké kroky. Optimálne by som chcel mať tak 10 000 za deň. Do toho mám 45 minút kardia, 25 minút ráno na bicykli a potom 20 minút na schodoch po tréningu. Keďže máme 5 týždňov, forma vyzerá fajn, ale potrebujeme tam stihnúť váhovú kategóriu pri Games Classic Bodybuilding, kde nemám žiadnu rezervu, čiže musím mať vlastne toľko na moju výšku, tak toľko kil, čiže 175 minus 100, takže potrebujem mať 75 kg a keďže mám 81, sobotu mi klesla na 80,3, ale vystúpilo to naspäť hore. Musíme znižiť trošku kalórie, takže znižujem jedlo na 2300. Uvidíme, jak to pôjde. Dúfam, že to už pôjde dole, dúfam, že sa aj lepšie to vyrysuje, bude vidno viacej detailov aj na nohách. Už konečne by sa mohli odliať tie ramená, z tých mi to ide najťažšie dole. Jo, toľko k tomu. Ráno som sa cítil pekne na hovno, už aj včera večer. Proste buď nejaká choroba alebo niečo. Hádal som do seba nejaké tabletky, nech sa mi polepší, už mi je lepšie. A hodil som vlastne do seba jedno jedlo, nerobil som kardio na lačno, hodil som do seba jedno jedlo a teraz vlastne som šiel na tú prechádzku a keď sa vrátim z prechádzky, ešte si dám 25 minút toho bicykla a potom nasleduje jedlo číslo 2. Dneska nás čaká back day spolu so zadnými ramenami, takže z toho vám možno niečo ukážem a zajtra by mi mal prísť balík s doplnkami. Takže aj to môžem natočiť, to dať spolu dokopy tieto 2 dni. A jo, vidíme sa neskôr. 25 minút. Done. Jedlo vločky 60 gramov, jeden proteínový pudding. Shut the fuck up, don't judge me. Chcem si vychutnať niečo sladké, takže aspoň tento puding čokoládový mám, proteínový. Na tom ovocie plus 15 gramov arašidového masla. Jo, asi najlepšie jedlo, ktoré mám v tejto diete. Milujem. Keď tak vám hodím link do popisu, točil som, jak si ich robím na TikToku. Len teraz tam nemám mak spomínaný, ktorý som tam predtým mal. Dobre, máme tu predtréningové jedlo, 100 gramov rýža, 100 gramov ananás a 250 gramov kuracieho. I kept myself in Birmingham to keep my feet firmly on the floor to avoid the distractions that I would be maybe exposed to if I was in the States. So I decided to stay in England and stay training in the rain, stay in that gym and keep that mentality that I had when I was an amateur, that hardcore hunger. I'll take responsibility for it going the size route. I had a nice physique when I started, you know, I had a nice physique, I had nice abs and everything. But I'm like, if I'm going to do this, I'm going to do this to the max. I'm going to see how far, you know, how big can I get? How ripped can I get? How strong can I get? I want to go to the max. It's not just about going in there and throwing around some heavy weights. It's about using the weight as a tool
to put the maximum stress on the muscle. If you believe in yourself and you have the potential and you do the work, then you can be a champion, doesn't matter where you come from. The sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Balík. Máme tu, ja už ho mám odbalený, pretože som tu dával video na TikTok. A takže máme tu glutamín, ďalej takáto super jedna vec, BCA Hydrate, máte tam BCAčka plus aj elektrolyty, ďalej vitamín C, klasika na imunitu, berberín, tiež som čítal, že to je celkom dobrá vec, takže to idem odskúšať poprvýkrát, ďalej CLA, trošku pomôcť k tomu, aby som niečo schudol, či to už pomáha alebo nie. Každé 1% a každú jednu výhodu beriem teraz v príprave, taktiež HMB. A ďalej tu mám trošku nakopávač, zobral som od Jakuba Angelu Enjoy. Mne netreba nič veľkého, ja dávam aj tak iba polku odmerky, pretože nechápem, jak moje telo pracuje, ale stačí mi to. A ešte tu mám omega 3, keďže sú v našej strave málo zastupované, takže ich treba suplementovať. A potom už nám darček mi prišla fľaška, ktorá sa celkom zíde. A prišiel mi ešte nejaký tento X-Beam Energy Powder a proteinová vegánska bio
tyčinka. Tu ochutnám až po diete. Takže jo, toto by bolo všetko, čo mi prišlo. No, ešte som vám chcel ukázať taký jeden tip, alebo taký koláč proteínový, ktorý si robím po tréningu. Dám si jednu odmerku proteínu, čiže 35 gramov, to zalejem kúskom vody, fakt, že stačí úplne málo, nejakých 25 ml, aby tam nebolo zbytočne veľa. To zamiešam, do toho si hodím pár malín a potom to hodím na 30 až 45 sekúnd do mikrovlnky. A máte z tohto takýto menší koláč. Je to trochu suchšie, musím povedať, ale stačí si dať ku tomu vodu a v pohode. Takto diete je to trošku záchrana, takže tak. Dneska mám rest day, že dneska to bolo iba kardio plus nejaký ten posing. A jo, to by bolo asi všetko k tomuto videu. Díky, že ste pozerali a čaute.